Vážení filharmonickí návštevníci, rád by som vás v novom roku 2017 srdečne pozdravil za seba aj za celú našu inštitúciu a zaželal vám v novom roku veľa pracovných aj osobných úspechov. Naša inštitúcia Slovenská filharmónia pokračuje vo svojich aktivitách aj v januári tohto roku. Tento týždeň a aj budúci týždeň prichádzajú dirigovať náš orchester a aj Slovenský filharmonický zbor dvaja temperamentní a veľmi aktívni dirigenti zo zahraničia, ktorí už v našich sezónach účinkovali. Na dvojici koncertov v tomto roku Georges Pehlivanian z Francúzska uvedie diela Sergeja Rachmaninova, Sergeja Prokofieva a Bélu Bartoka. Zaznie populárny symfonický obraz Sergeja Rachmaninova Ostrov mŕtvych, jedna z najznámejších skladieb tohoto ruského majstra. A takisto kapričo na cigánske témy Sergeja Rachmaninova, menej známu a menej frekventovanú skladbu, ktorá si dozaista získa priazeň našich filharmonických abonentov. Okrem dvoch skladieb Sergeja Rachmaninova zaznie aj monumentálna skytská suita Sergeja Prokofieva a kantata profána maďarského skladateľa Bélu Bartoka pre tenor solo, bariton solo, orchester a miešaný zbor. Na dvojici koncertov zaznejú skladby Krzysztofa Mejera, Morisa Ravela a znova Sergeja Rachmaninova. Túto dvojicu filharmonických koncertov bude dirigovať Daniel Rajskin, dirigent ruského pôvodu, ktorý už dlhšiu dobu pôsobí v Nemecku a v Holandsku. Takisto je to dirigent známy nášmu filharmonickému publiku. Krzysztof Mejer je jeden z najvýznamnejších predstaviteľov poľskej avantgardy, profesor skladby na Kolínskej hudobnej akadémii už dlhé roky. Svoju muziku festívu napísal pred niekoľkými rokmi a venoval ju Danielovi Rajskinovi. Solistom koncertu bude rusko-litovský klavirista Lukas Geniušas, nositeľ druhej ceny na poslednej interpretačnej súťaži Petra Iliča Čajkovského v Moskve. Získal si priazeň mnohých významných európskych klaviristov. Je na najlepšej ceste stať sa jedným z najvýznamnejších predstaviteľov ruskej klavírnej školy tohto storočia. Mimochodom je to vnuk legendárnej ruskej klavírnej pedagogičky Very Gornostajevovej, ktorá už žiaľ nie je medzi nami. Na záver tejto dvojice koncertov odznejú symfonické tance Sergeja Rachmaninova. Naposledy sme ich počuli pod taktovkou huslistu a dirigenta Dmitrija Sitkovetského v roku 2014. Daniel Rajskin je bez pochyby ideálnym interpretom tejto skvelej a zanietenej symfonickej skladby.